toto video vás rozdelí na dve strany. Jedným ma budete obdivovať, druhým ma budete odsudzovať. Ani jedna strana nebudete mať pravdu. Dostal som sa s odložencami na toto miesto. V tejto chvíli nemám voľný úl, voľný letáč, nič, všetko je plné. A tu máme dve tvárnice a tu ich by malo byť 7. A ak sa dostanem na túto 7, celkovo na všetkých včelniciach budem mať 500 rodín. Tu, keď sa to všetko nejako zredukuje, vyrieši, tak tu zostane zimovať nejakých 280 rodín. Táto stovka, tá ide preč. Inak pozrite sa, aká je tu znáška z agátu. Stále to ide. No a v marci, v apríli, keď sa to všetko popredá, teda dúfam, že sa to popredá, ostane tu len 130 produkčných rodín. Mám to otestované, tento pozemok bez problémov zvládne 300 rodín a je to úžasná biodiverzita. Čmeliaky, múchy, motýle, tu je všetko možné, pretože tie včely za tých 5 alebo 6 rokov, čo tu sú, tak celé toto prostredie premenili a tuto jednoducho žije, tuto neustále niečo rastie, niečo kvitne a preto sa tým včelám a všetkému ostatnému hmyzu, na hmyz idú vtáky a tak ďalej, čiže tuto naozaj funguje. No, ale tá Lapália s tými 500 rodinami je taká, že nemám voľné úle, nemám voľné letáče, takže Kamil, ak toto pozeráš, Kamil je včelár z Lozorna a buduje si svoj včelársky obchod, takže Kamilovi do Lozorna bude musieť zájsť a kúpi od neho ešte aspoň 10 letáčov a nejaké nastavky asi a potom to budem môcť dobúchať. K tomu číslu 500 ešte mám nejakých 5 ležanov voľných, tam možno na nejakých 505 sa dostanem a bude hotové. Pravdepodobne sa k tomu dostanem až v júni a budem tie odložence už robiť tak, že kúpim matky a urobím odloženca s hotovou kúpenou matkou. Čiže 2 rámiky plodu, niečo zásobné, hotová matka a to včelstvo bude krásne prosperovať, lebo tú matku budú tam mať hneď. No a teraz k tým číslam, lebo to, čo niektorí z vás mi dokážete popísať, je častokrát až komické. Nie, že by ma to len nahnevalo, ale naozaj je to niekedy komické. U nás sú moje poznámky, z ktorých sa asi nevyznáte, popravde niekedy sa v tom nevyznám ani ja. To, čo má bodku, tak to ešte všetko sa dajú z toho robiť odložence a samozrejme tu je druhý papier. Ešte by som vedel spraviť ďalších 100 rodín a v júni ďalších 100. Kľudne by som toto mohol vyhnať na 700, ale to si ani nepredstavujem. No ale k tým číslam, že niektorí z vás mi dokážete popísať, že máte 700 rodín, 800 rodín, 1000, jeden mi dokonca napísal, že má 2000 rodín. Milí včelári, ja som 35-ročný chlap na vrchole síl, 10 rokov sa tomu venujem, živí ma to, trávim tu celé svoje detstvo v podstate. Keď som začal, mal som 26, teraz už budem mať 36 za chvíľku. No a som aktuálne na pokraji svojich fyzických limitov. Nie som schopný podať už lepší výkon, ako podávam teraz. A naozaj telo mi hovorí, že už by som mal aj ja spomaliť a idem už len na nejakú zotrvačnosť. A chcem vidieť toho 60-ročného Honzu z dolných Sislomrdov, ktorý mi napísal, že má 2000 rodín. To je ako keď niekto hovorí, že jazdil po Pezinskej Babe a išiel premenou rýchlosťou 120. No tak 60 hore kopcom a 60 dolu kopcom. Asi tak je reálne, že máte niekto 2000 rodín. Áno, pokiaľ viem, v Čechách je nejaká rodina, myslím, že sa volajú Cihlářovi a majú asi možno 1500 až 2000 rodín. Ale čo mne je známe, tak je to skôr rodina, ako keď bola v 90. rokoch skupina Kelly Family, že tam je niekoľko generácií ľudí a tam sa o to starajú naozaj možno až desiatky ľudí, plus majú aj zamestnancov a nejakých brigádnikov a my sa tu bavíme o tom, že toto celé, tých 500 rodín, keď to spravím, má na starosti jeden jediný včelár. Otec je
tejto chvíli už fakt len pomocná sila. A otec, keď sem príde, tak prakticky netuší, čo tu má robiť, pretože sa v tom ani nevyzná, pretože tie včely nemal pootvárané a nie je v jeho fyzických možnostiach tu na niečo robiť, lebo to sa proste nedá. 60-ročný chlap tu môže naozaj len pri mne stáť a niečo mi pomáhať, niečo mi podávať, nosiť, ale rozhodne tu nemôže makať ako ja. Dneska je cez 30 stupňov. Pri tých striežkách, keď človek stojí, tak tam je 60, lebo tá striežka je tak teplá, že pritom by ste si vajce usmažili. A tak mi nehovorte, že máte, ja neviem, 500, 1500 rodín. Sú to nezmysly. Ani neverím tým včelárom, ktorí mi tvrdia, že majú na 10 miestach po 40 rodinách. Prdlajs. Tá logistika by vás zničila. Ja to mám na 2 miestach, respektíve na 3 miestach a je to čo robiť, aby ste to vlastne utiahli, čo sa týka toho, že to musíte si vždy to auto nabrať, vyložiť niekde, jazdiť a tak ďalej. Tá logistika okolo toho je veľmi náročná. Poďalšie, to včelárenie nie je len o tom, že tu narobíte so včelami. To je strašne veľa práce s medom, v mojom prípade s medovinou, ďalšia robota ohľadne e-shopov. Teraz ja vydám video do večera, desiatky, v niektorých prípadoch až stovky reakcií a tak ďalej. Proste mňa to odčerpáva mi to neuveriteľným spôsobom energiu do toho tie žihadlá. Teraz som tu už asi možno taký 20. deň v kuse, pretože ak rátam, že deň voľna som mal niekedy pred jarným medobraním, tak to tak asi vychádza, že teraz, keď je 26. mája, tak som tu asi 20. deň v kuse a budem pokračovať. Teraz vlastne tieto odložence najbližšie dni budú potrebovať moju lásku, takže budem to musieť všetko poprechádzať a možno v nedeľu sa ešte hecnem a ešte niečo spravím. A tak. Takže nekecajte mi hlúposti, že máte stovky až tisíce rodín, keď viem, že to fyzicky nie je možné utiahnuť.